Tak ja som veľmi rád, že prichádzame konečne aj k vám do Žarnovice, pretože boli sme tu na blízku, boli sme v Žiari nad Hronom, boli sme v Novej Bani, alebo na Novej Bani, ako sa možno správne spolu povie, boli sme v Hliníku nad Hronom, ale v nejakom Žarnovice sme sa vyhýbali, alebo Žarnovica nám. Našťastie sme prišli k tomu. Just
k tomu dodať? To sa stáva, hlavne nám chlapom. Ale zase som počul, že za ženou a za autobusom, električkou a vlakom sa neuteká, lebo však ide ďalší. Veru ťa šlo.